Atmosférické podmienky výborné. A v ďalke vidíme aj predory Alp. Tak, ideme. Takže výborná viditeľnosť. Plno ľudí. A je dobré, že na Rabu žijú všetci. A na prvé video v tomto roku idem pekné počasie, také zimné počasie. Mám ľudku za sebou a mäkký veľmi. Sme toho pojedli veľa, teda ja musím sa ísť to dať dole zo seba. Tak ideme na to. Krásne štrkovú cestu nám robili. Robili hen tam hore v decembri a ešte aj toto robili do ciatku. No, super. No už tu skončili s úpravou. Ale chvála Bohu, aspoň niečo. Ideme teraz kratšiu trasu. Len tomu návozíku to pomôže také. A je robili niečo tam. Ale to len také trochu. Trochu. No, vyrovnali. Tam. Ideme teraz. Tak to ideme. Tú cestu sa im tu moc nepodarilo urobiť. Hen tam sú také koleje. Ľudka sa hnevá, lebo tu rozprávala o rezni stále. Povedal, reku, teraz prestaň, filmujem. To musel ísť nejaký ťažký kamión a im to všetko celú cestu rozbil. Tak ja sa s vami lúčim z peknej prechádzky. Prajem vám úspešný deň. A jak sa hovorí, jak na nový rok, tak po celý rok. Tak hopsa, šupsa, odkráčať si nejakých 10 kilometrov a splníte podmienku. Tu nám rili diviaci. Tak dovidenia.